Dokonca ešte aj výstrel budete počuť. Nemusíte sa báť, výstrel nepôjde na nás, ale do nebíčka a bude znamenať, že áno. Štart, ktorý už avizujem a môže sa začať aj pripravovať pomaličky pred štartom. Nie na štarte, ale pred. Ale to vy, deti, vy budete vedieť ukázať rodičom, že tu je pred štartom predsa, nie na štarte. Rodičov máme novú atraktívnu novinku, ktorou je... Sú tam pripravené nejaké kreatívne aktivity, športové aktivity, že toto je asi taká najväčšia novinka ako nás, ako partnera detských pretekov. Čiže toľko k tomuto ročníku a tej absolútnej novinke, ktorú sme priniesli. 3, 2, 1! A je to tu veľký potlesk, priatelia, zatleskajte! No tak, Behaj lesmi 2024, štvrtý ročník je oficiálne odštartovaný. Vieš predstaviť, čo je to zabehnúť 100 metrov? Možno máte aj pravdu, možno neviem. A obzvlášť nie vo vašom veku. Poďte do cieľa, už to máte kúštik. Či rodičia vás brzdia? Či tí rodičia budú stíhať, to som zvedavý. O chvíľočku štartujeme veveričky, poďte na štart prosím, lebo 500 metrov sa na vás teší. Taký medzi nami, pravda. To všetko sú víťazi. Gratulujem, Bravko si víťaz, vedel si? Dajte na seba pozor, užite si ten beh a hlavne zdravý výdych. Ďakujeme to, aby ste ukázali, že naozaj ste všetci spolu. Zatleskajme, podporme naše deti. Vaše deti asi skôr. Sú to šikovné vaše deti a rýchle vaše deti. A hlavne už sú v cieli vaše deti. Tak ich podporte ešte raz. Až posadilo, keď videl ten teraz super výkon detí, ktoré behali práve teraz. Pokračujeme ďalej a pokračujeme teda ďalšou kategóriou. 3, 2, 1, štart! Hej! Výstrel bol, aj potlesk je, však zatlieskajte Behaj lesmi. Však 1-kilometrová trasa to nie je málo. Máme ťa v cieli. Ahoj, aj druhého už máme v cieli. Pozor, tu je veľký súboj, normálne sa cítim ako športový komentátor, lebo je to napínavé aj v cieľovej rovinke, na ktorú sa pozeráte a verím, že popri pozeraní podporujete našich bežcov. Veľký potlesk Behaj lesmi. Líšťatá majú predsa za sebou 1 kilometr. Je to možné? Toto bol výkon, Bracho, poď až do konca, poď. 4 minútky. Ako môže? 1 kilometr, aké ľahké odbehnúť. Však od do cieľa už si tam. Všetka sláva a medaila k tomu vás čaká. No a potom už len oddych. Mega zaslúžený oddych, lebo 1 kilometr ubehnúť nie len tak. Však, Bracho, poď, to je zase... Nevieme, ale nech niekto príde. 314 je tu. Zatlieskajme. A akí sú veselí. Že to nebude len charitatívny beh, ale ešte aj vám na telo a dušu. Tak to pomôže. Veľa sa zabehnete zdravo, veselo a s úsmevom na tvári na tými spomínanými dobrými výhľadmi. Ten dobrý výhľad vás čaká aj tu, lebo budete mať výhľad na super zlato, super mil. Takže sa to počuje. Dávajte pozor a gratulujeme, tak je za pár narodenín oslavencov, tak vám gratulujem. Dávajte si pozor. Odštartované Behaj lesmi 2024, Behaj lesmi Devír. Prosím, zatlieskaj.
všetkým dobročinným bežcom, lebo práve sme odštartovali charitatívny beh Joj Šport Run BALS Devin, veľký potlesk, prosím! 3,5 kilometra je pred nami a hneď začiatok je do kopca. Ten úsmev na tvári, možno jemne škodoradostný, mi prepáčte, ale je úprimný, lebo sa usmievam, že až tak veľa ľudí